Vydatel titulu Miroslav Stoch po tom holandském, tureckém, ve Spojených arabských emirátech jste získal i ten český. Dá se to nějak porovnat, který z nich byl nejtěžší získat? Já si myslím, že všetky byly velmi náročné získat, lebo já si myslím, že každý pohár a hlavně v dnešní době, kedy jsou ty soutěže vyrovnané a hlavně súperi, dneska už každý vie hrať futbal, takže všetky boli náročné a ja sa teším z každého rovnako, čiže dneska alebo už minulý týždeň sme získali ten český, takže momentálne sa najviac teším z toho. Byly stejne náročné aj tie oslavy? Tak všade boli tie oslavy troška špecifické, keďže väčšinou to trvalo tak jeden deň, potom sme všetci sa vyparili domov. Ale si myslím, že ty oslavy jsou asi nejnáročnější a možno aj jedny z nejlepších tu. Myslím, že jste dal 12 gólů, 10 asistencí v této sezóně, v ligové sezóně. Vrátil jste se do slovenské reprezentace, prožil jste fantastický rok? Jednoznačně, je to moja vlastně osobně a určitě aj týmovo nejlepší sezóna, lebo toľko gólov, toľko asistencí som v jednej sezóne ešte nedal a ešte som nezískal double, takže jednoznačne len troška ma mrzí, že som si nemohol zahrať kvôli zraneniu v finále pohára, ale ja som veľmi, veľmi rád, že aj to chalani zvládli a proste sme získali double a je to fantastický ročník pre všetkých z nás.